Vážená domová samospráva, milí nájomníci, drahý Ivan. Zišli sme sa tu v sušiarni, aby sme sa dohodli, komu dáme do prenajmu garáž a kto dostane kľúče od práčovne. Navrhujem, aby sme garáž dostali my, lebo aj tak tu nikto iný nemá auto. Ja protestujem. Dôrazne protestujem a za andelát. No, dobre, že si mi pripomenul ten andelát. Andiel bude mastiť výťah. No, lebo kto mastí, ten ide. Ale ja som si myslel, že by sa tu podarilo vytvoriť širší konsens. Toto nie je konsens, ale nonsens. No, ty hneď opustí sušiareň, lebo ak nie, rozkážem Ivanovi, ktorý má na starosti mangel, aby ho na tebe vyskúšal. Ešte raz protestujem. Prečo má a zandelať akurát andiel mastiť výťah a my predvádzať čistiace práce? Nič sa neboj. Čistiace prostriedky nám dodá firma Procash & Gamble, ktorú som práve založil. To je predsa známa vec. Majster Procash čistí čisto, že sa sami vidíme. Áno, hrozný pohľad. Chceme upozorniť aj na nás. Potrebujeme sadu gola kľúčov. Počkaj, na čo sú tebe gola kľúče? Ak mi ich kúpiš, tak sľubujem, že tak dotiahnem maticu, že nám ju už nikto nikdy neukradne. Áno, návrh sa prijíma. A zabudol si sa pochváliť s tým listom, čo si dostal. Ten by bol vhodný do varietného programu Večer Milana Paniča. Ale počkaj, ja predsa nemôžem za to, že som ten list našiel na stole. Mal si ho zahodiť do koša ako ostatní. Keď som bol na otvorení olympijských hier v Lillehammeri, bolo to veľmi pôsobivé a jednotné. Áno, tam si prekladal. Prosím ťa, neprerušuj ma. Prepáč, otec. Avšak, keď som prišiel sem, zistil som, že tu sa stále iba hádate a mne sa z toho robia olympijské kruhy pred očami. Treba hlasovať. Áno, hlasovať sa nebude. Ivan, naštartuj mikrobus, ideme preč. A vy si sedte v tejto sušiarni a sušte sa. Bezo mňa si aj tak neporadíte. Viem dobre, že ako opozícia sa na niečom uznesiete, ale ako ľudia sa medzi sebou neznesiete.